Aj dnes sme pripravili aktuálne spravodajstvo. Vitajte. Minister zahraničných vecí Nikola Selaković vyjadril presvedčenie, že sa do konca roka podarí uskutočniť stretnutie srbského prezidenta Aleksandra Vučića s prezidentom Spojených štátov amerických Josephom Bidenom. Podľa jeho slov toto stretnutie bude možné vďaka dobrým kontaktom srbského prezidenta s predstaviteľmi Bieleho domu a tiež skutočnosť, že veľvyslanec Marko Đurić bol jedným z 1000 ľudí, ktorí sa zúčastnili inaugurácie v Amerike. Selaković to vníma ako veľmi dôležitý odkaz pre Srbsko a vidí tú šancu na zlepšenie bilaterálnych vzťahov. Premiérka Ana Brnabičová dnes oznámila, že aj Srbsko sa pokúša vyrobiť vakcínu proti koronavírusu a dodala, že odborníci Inštitútu Torlak dnes odcestovali do Ruska, aby navštívili tamojších najlepších predstaviteľov v tejto oblasti. Naši odborníci tam pobudnú niekoľko dní a odsledujú celý výrobný proces. Brnabičová povedala, že vláda a ministerstvo podniknú všetko, čo je v ich silách, aby sa ruská vakcína Sputnik vyrábala aj v Srbsku. Ďalej uviedla, že Srbsko má v tejto chvíli 1 050 000 vakcín, s tým, že časť z nich už bola použitá, zaočkovaných bolo už asi 50 000 ľudí. Okrem zdravotníkov a dôchodcov teraz sa dali zaočkovať už aj ďalší štátni funkcionári, ministri a členovia krízového štábu. Prezident Vučić plánuje tak urobiť počas víkendu a vybral si vakcínu od čínskeho výrobcu. Ešte jedna správa o koronavíruse. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 10 240 ľudí, z nich 1648 malo pozitívne výsledky. V Staropazovskej obci bolo za posledný deň zaregistrovaných 14 nových prípadov a momentálne je v našej obci aktívnych 284 pacientov s koronavírusom. To sú údaje, ktoré poskytol Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Predvčerom začalo masové očkovanie v našej obci. Za 2 dni sa dalo zaočkovať 220 ľudí, najmä staršie osoby. Všetci, ktorí sa prihlásili cez formulár na stránke e-úprava alebo na čísle 0800 222 334, v týchto dňoch dostávajú SMS správy alebo telefonáty s informáciami o dátume, presnom čase a mieste očkovania. V zasadačke Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade sa stretli členovia výboru pre informovanie, analyzovali výsledky vlaňajšej činnosti a určili si tohtoročné plány. Z celkových 11 členov výboru pre informovanie sa tu stretli 9 z nich a tiež podpredseda a predsedníčka Anna Horvátová. V úvode členovia schválili správu o činnosti za rok 2020, v ktorej uviedli neuskutočnené aktivity, ktoré boli spôsobené epidemiologickou situáciou, ako je napríklad stretnutie slovenských novinárov, novinárska súťaž či škola žurnalistiky. Uviedli aj zrealizované a úspešné projekty. Ďalej konštatovali demisiu členky Aničky Chalupovej a odsúhlasili návrh na náhradného člena, ktorým bude Anna Lešťanová zo Starej Pazovy. Ústredným bodom tohto programu bolo prerokovanie plánu a programu na tento kalendárny rok. Na projekty výboru pre informovanie v tomto roku plánujú vyčleniť 2 600 000 dinárov. Kvôli rekonštrukcii a výstavbe medzinárodnej železničnej rýchlotrate Belehrad-Budapešť, ktorá prechádza aj cez Starú Pazovu, boli pred dvoma dňami osadené nové dopravné upozornenia, ktoré informujú o zatváraní železničného priecestia smerom na Golubince a určujú obchádzku. Tá by mala viesť cez Indiu, čo je cesta dlhšia o 13 kilometrov. Práce vykonávajú železnice srbská a čínska spoločnosť China Railway International a napriek sľubovanej odpovedi infraštruktúra železnica ani dnes neozvala, aby novinárom RTV Stará Pazova dala vyhlášku ohľadom presných údajov o zatváraní cesty, po ktorej je možné do Golubiniec prejsť ešte aj dnes. Vzhľadom na to, že ide o veľmi frekventovaný úsek a v blízkosti sa nachádza aj priemyselná zóna, v ktorej pracuje veľký počet ľudí, toto nové dopravné značenie znepokojilo verejnosť. Ako dnes informoval predseda obce Stará Pazova George Radinovič, rozumie znepokojeniu občanov, cesta bude prejazdná ešte okolo 10 dní a aby potom autá nemuseli obchádzať cez Indiu, obec sa posnaží expresne vybudovať kratšiu obchádzku v dĺžke 5 kilometrov, ktorá povedie od Golubiniec na pravosmerom k nadjazdu pri Vojke. Dopravný podnik Lásta vyhlásil, že v najbližších dňoch, pokiaľ bude možný prejazd cez problematický úsek, nebude sa meniť grafikon jazd autobusov.
V utorok prezident Aleksandar Vučić srdečne prijal dôstojného pána biskupa Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, magistra Jaroslava Javorníka, vo svojom kabinete v Belehrade. Biskup oboznámil pána prezidenta s tým, že v tomto roku bude evanjelická cirkev oslavovať storočnicu od osamostatnenia a pri tej príležitosti sa pripravujú ústredné oslavy, ktoré by sa mali konať v júni. Na túto významnú udalosť pán biskup pozval aj prezidenta Vučića, ktorý prisľúbil, že sa na cirkevnej slávnosti zúčastní. V pokračovaní stretnutia biskup priblížil problémy, s ktorými evanjelická cirkev už dlhšiu dobu zápasí. Napríklad ide o budovu biskupského úradu v Novom Sade, ktorá si vyžaduje komplexnú rekonštrukciu. Aj lebo prebrali aj problém reštitúcie sociálneho programu pre farárov, ktorí boli na dôchodku. Stretnutie ukončili spoločnou fotografiou a prezident v niektorých otázkach prisľúbil pomoc. Dve šikovné staropazovčanky, youtuberky v krojoch, Kláru Fitošovú a Emíliu Faragovú, ktoré vytvorili na YouTube kanál Pazovské obyčaje, už môžu obdivovať nielen v Starej Pazove a Vojvodine, ale príbeh o ich projekte sa dostal aj na Slovensko. Ústav pre Slovákov žijúcich v zahraničí uverejnil na svojej stránke v záložke Krajania vo svete článok s fotkami, v ktorom dievčatá opisujú svoj nápad natáčať videá a pod článkom je aj link na najnovšie video na YouTube. Najnovšie video sa volá Keď sme išli pre vodu. Okrem dvoch dievčat v ňom účinkujú aj švárni mládenci v krojoch a za 3 dni ho videlo vyše 1000 divákov. Pracovník Ústavu pre Slovákov žijúcich v zahraničí pre oblasť médií Ľudovít Pomíchal uviedol, že je to skvelá idea, keď takí mladí ľudia majú záujem moderným spôsobom udržiavať tradície a vyjadril vieru, že keď v zdraví prekonáme súčasný nemilý stav spôsobený koronavírusom, že sa potom opäť začnú krajania vzájomne navštevovať a stretávať. Všetkých na dolnej zemi pozdravuje a želá najmä pevné zdravie. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 22. januára budú vykonané plánované práce na elektrosieti a z toho dôvodu budú v Starej Pazove bez elektrickej energie v čase od 9. do 11. hodiny tieto ulice. Hviezdoslavova od čísla 69 a 72 po ulicu Brate Babin, ulica Nikole Momčiloviča, Párna strana a to od ulice Alexandra Stojanoviča po ulicu 21. októbra, ďalej celá ulica Brate Babin, Koste Nádia a Alexandra Stojanoviča. V prípade nepriaznivého počasia sa práce presunú na iný termín. Víťazstvom nad hráčkami Spartaku zo Subotice volejbalistky jednoty potvrdili, že sú výborné tímové hráčky a včera ešte presvedčivejšie vyhrali nad ďalším družstvom, a to z Belehradu. Prvý set sebavedomo vyriešili za 20 minút výsledkom 25-14. Šancu mali Belehraďanky v druhom sete, ten však skončil remízou. Tretí set vyhrali opäť staropazovčanky zo skóre 25-15. Ďalší zápas ich čaká v nedeľu na domácom teréne, kde sa o 18. hodine stretnú so železničiarkami z Lajkovca. Piatok bude oblačný, teploty ostanú nad nulou od 1 do 8 stupňov a meteorológovia pripúšťajú aj krátkotrvajúci slabší dážď. Mierny vietor prevažne z južnej a juhovýchodnej strany. Na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes oslavuje Vincent, zajtra dvojica Zora a Alexandra. Všetko najlepšie. Užijte si zvyšok dnešného výnimočného dňa. Je 21. deň v roku 2021 a to v 21. storočí. Majte sa krásne.